Studenič, Rúžička a Pánik. Toto sú 3 mená, ktoré sa v posledných dňoch rozoberali a už teda vieme, kto z nich má šancu dostať sa na zimné olympijské hry v Miláne a Cortina d'Ampezzo a kto z nich sa tam určite neukáže. Rozhodol som sa preto urobiť takéto krátke vyjadrenie alebo môj názor na tieto informácie, pretože už v minulosti som viackrát riešil najmä mená Rúžička a Studenič a prečo nie sú v nominácii, tak by som rád sa k tomu opäť vyjadril. Nie som žiaden odborník, som len fanúšik, ale mám na to svoj názor a rád by som ho teda prezentoval. Začal by som teda tým, čo sa riešilo ohľadom Richarda Pánika, čo je za mňa najmenej očakávaná vec, pretože chápal som tie kontroverzné veci ohľadom Adama Rúžičku, chápal som Mariana Studeniča, že sa toľko o ňom diskutovalo, ale že sa bude preberať vlastne Richard Pánik takto dopredu pred olympiádou a pred nejakou širšou nomináciou, tak to som naozaj nečakal. A myslím, že to nečakalo naozaj viacero fanúšikov. Poviem to vyjadrenie, ktoré dal Vlado Orsák, tréner hokejovej slovenskej reprezentácie, ohľadom Pánika a potom si k nemu ešte niečo v krátkosti povieme. Dôvod, prečo Richard Pánik nefiguruje v takej širšej 100-mennej nominácii, bol, že citujem, keď je v pohode, má dôveru trénera a je dobre nastavený, tak môže byť výrazný a strhnúť to na správnu stranu. Na druhej strane treba povedať, že keď necíti dôveru trénera, alebo aspoň takú, akú si myslí, že by mal mať, a nie je správne nastavený, tak jeho výkonnosť ide rapídne dole. Ja si nemyslím, že toto bude problém iba u Richarda Pánika. V podstate tí hráči, a teraz sa nebavíme iba o hokeji, ale celkovo o športe, pokiaľ necítia dôveru od trénera, tak áno, tá výkonnosť má obvykle klesajúcu tendenciu. Predsa len tá dôvera je veľmi dôležitá, pretože z nejakého dôvodu ťa ten tréner posiela na ten ľad alebo na to ihrisko a nejaké úlohy ti dáva a v podstate ti dôveruje, že tie úlohy na tom ľade splníš. Takže nechápem naozaj, že prečo by nemal mať dôveru od trénera. Alebo prečo by nemal cítiť tú dôveru od trénera. V tomto prípade dokonca si myslím, že ak sa bojí tohto, že Richard Pánik by necítil dôveru, tak je to skôr chyba priamo v tom trénerovi. Pretože ten tréner by mal mať tú schopnosť ukázať tomu hráčovi, že mu verí a preto ho nám nasadzuje do tej situácie. Čo sa týka Richarda Pánika, tak on často nereprezentoval. Bolo to samozrejme z dôvodov rôznych, či už toho, že hral za mori a tá sezóna je tým pádom posunutá, boli tam iné dôvody, samozrejme to je teraz nepodstatné, ale ja keď som si pozrel jeho čísla, tak on v podstate reprezentoval v posledných rokoch iba na 2 šampionátoch a v obidvoch patril medzi ofenzívnych lídrov Slovenska. Čiže neviem, z čoho vychádzal Vlado Orsák, keď riešil toto, že Pánik nemusí cítiť tú dôveru. Lebo ja si to aj v rýchlosti otvorím. On naposledy reprezentoval na majstrovstvách sveta v roku 2023, kde v 7 zápasoch mal 3 góly a 2 asistencie Richard Pánik. A predtým bol ešte na majstrovstvách sveta 2019, kde v 7 zápasoch mal 7 bodov za gól a 6 asistencií. Takže v oboch prípadoch by som povedal, že naplnil tú dôveru, ktorú do ňoho vkladali tréneri. A preto naozaj nechápem, že prečo teraz zrazu Vlado Orsák usúdil, že ten Pánik v podstate ide takto výkonnostne dole, pretože v reprezentácii to nepredviedol. Ale je to z môjho vonkajšieho pohľadu, je možné, že Orsák v tomto prípade vyhodnotil nejaké faktory, ktoré nejak viac nedovysvetľoval a možno by to bolo trošku aj viac vhodné z môjho pohľadu. Prejdeme teraz na druhé meno a tým je Adam Rúžička, ktorý sa na olympiáde môže ukázať a
pri výkonnosti, ktorú ukazuje v KHL, sa s najväčšou pravdepodobnosťou na tej olympiáde aj ukáže. Pokiaľ sa nezraní, pochopiteľne. Má mať v zmluve klauzulu, že ho klub uvoľní na olympiádu, čo je samozrejme veľký plus pre nás. V tom Rusku patrí medzi lídrov v produktivite celej KHL, nielen Spartaka Moskva. Momentálne myslím, že dokonca je najproduktívnejší hráč Spartaku Moskva. Takže čo sa týka tej výkonnosti, pokiaľ tam nedojde nejaký brutálny pokles, tak Adam Ružička tam jednoznačne patrí. Ten incident, ktorý sa stal ešte v NHL, pre ktorý nakoniec aj skončil v NHL a pre ktorý ho na tie posledné reprezentačné nejaké podujatia ani nepozvali, tak si myslím, že by nemal mať vplyv. Ja som sa tomu už v minulosti vyjadroval. Je to hlúposť, ktorú Adam urobil. Pokazil to jeho kariéru, ale vzťah k reprezentácii by tomu podľa mňa nemalo naštrbiť. Predsa len si povedzme na rovinu. Čo sa týka reprezentácie, tak Ružička nemal žiadne problémy. Nikdy nevznikol nejaký problém, že by to ovplyvnilo jeho výkony, alebo aspoň o tom nevieme. Takže áno, boli to osobné problémy zjavne, ktoré ovplyvnili jeho kariéru, ale reprezentácia tým nikdy neutrpela. Ani z hľadiska nejakých herných vecí, ani z hľadiska reputácie. Takže ja som rád, že Adam Ružička môže prísť naspäť do reprezentácie a s najväčšou pravdepodobnosťou ho aj uvidíme na tej olympiáde. Toto je za mňa tá najlepšia správa z týchto dní, ohľadom týchto troch mien. No a na záver Marián Studenič, kde vieme, prečo Studenič nebol napríklad na posledných majstrovstvách sveta v hokeji. Bol to ten jeho odchod spred kvalifikácie na olympijské hry, kde sa mu nepáčila pozícia vlastne 13. alebo 14. útočníka, to znamená, že nebol v pláne ho zaradiť do zápasu na ľad, ale mal by byť iba na tribúne. Marián Studenič uznal svoju chybu. Je plusom z mojej strany, alebo z môjho názoru, že Vlado Orsák s ním komunikuje, že ho navštívil dokonca a že to s ním preberal aj osobne, pretože sa mi nepáčil ten prístup, ktorý mal Miro Šatan, že pre neho Studenič skončil a takýmto spôsobom ukázal, že si tú reprezentáciu neváži. Bol to proste osobný skrat. Bol to skrat hráča, ktorý si myslel, že práve mal mať dôležitú úlohu v tíme a on bol práve ten, ktorý nedostal tú dôveru. A práve preto som si aj myslel a stále si myslím, že časť tej chyby nespadá len na plecia Studeniča, ale aj na trénerský tím, respektíve manažera reprezentácie, v tomto prípade teda Miroslava Šatana. Že to nebolo práve najlepšie komunikované so Studeničom, nebolo mu to najlepšie vysvetlené. Z jeho strany urobil chybu, samozrejme, že odišiel a opustil tím vo chvíľach, keď to nebolo vhodné a tým pádom vznikla pozornosť nevhodným spôsobom a mohlo to ovplyvniť samozrejme výkony tímu. Našťastie to neovplyvnilo výkony a na tú olympiádu sme sa dostali. Vlado Orsák to s ním vykomunikoval tým spôsobom, že teda na olympiádu nepôjde, že sa urobí ale v podstate taká hrubá čiara po olympiáde a ďalšia reprezentácia Studeniča bude v pláne pre majstrovstvá sveta. Samozrejme, ak sa dostane do tímu na základe svojich výkonov. Podľa vyjadrení Vlada Orsága to Studenič akceptoval, uznal si chybu a je s tým aj zmierený, že vlastne takýmto spôsobom to bude vyriešené. Pokiaľ áno, tak je to skvelá správa. Chápem jednu aj druhú stránku veci, že čo sa týka herných kvalít na tú olympiádu patrí. Chápem aj to, že vznikol nejaký problém a nejaký precedens je, že takýchto hráčov vlastne ďalej nepozývať do tímu.
Osobne si myslím, že toto môže byť riešenie, ktoré to nakoniec pekne uzavrie. Mne osobne je ľúto možno, že ten Studenič sa tam neukáže. A minimálne, ak by mal formu ako v minulej sezóne, tak by bol jednou z oporov, jedným z hlavných nejakých ťahuňov tímu. Ale pokiaľ nepríde na tú olympiádu a ďalej bude reprezentovať, že sa za ním neuzavrú dvere, tak si myslím, že to je dobre vyriešené napokon. Napokon aj tá olympiáda, tým, že prídu aj hráči z NHL a hráči z KHL a tak ďalej, že je to uprostred sezóny a nie na konci, kedy už sú tie zdravotné problémy u všetkých hráčov oveľa väčšie, predsa len po tej dlhej sezóne, tak tá nominácia myslím, že by mala mať oveľa väčšiu silu, akú vieme nazbierať vlastne na majstrovstvá sveta v hokeji. A tým pádom je možné, že ten Marian Studenič by opäť nemal ani tú pozíciu, akú by si možno zaslúžil v tom týme, alebo akú by mohol očakávať. Takže pokiaľ by sme ho mali brať do 3. a 4. útoku, tak sa to naozaj možno v tej chvíli ani neoplatí. Takže z môjho pohľadu je dobré, že sa to doriešilo. Osobne si myslím, že už to malo byť vyriešené pred majstrovstvami sveta 2025 a tým pádom teraz sme sa o tom mohli úplne inak rozprávať. Ale beriem to tak, že nakoniec sa to nejakým spôsobom uzavrie a už to nebudeme musieť v budúcnosti riešiť ako fanúšikovia. Aký je váš názor na túto tému? Kľudne sa mi vyjadrite, či si myslíte, že by tam mali byť všetci traja v tom týme alebo v tej nejakej širšej nominácii, alebo ani jeden, prípadne ktorého z tejto trojice by ste tam chceli vidieť najviac. V komentároch si to určite rád prečítam a môžeme sa o tom zase v budúcnosti pobaviť. Ďakujem za sledovanie tohto videa a verím, že sa uvidíme opäť na budúce.